prasiatka. Mňam. No jo. Škoda pásky. Alebo ak by niekto nemohol prespať, vlastne sa Mišo, furt, že nebude. Sestra mu robí. Čo? Že nebude. A už je. Nebudem jesť? No. Ja už normálne jem. Sa snažím. No, Hronk? To ma zavážuje disko příběh. Aby v notebooku nič nebolo, vieš? Dobre. Keď prídu skontrolovať. Tam nič není. Ale vytrhneš a nemáš žiadnu nelegálnu hudbu. Akorát všetky CDčka z aut, keď nám poberú, tak nie. Môžu. Kokso, po roku za... Bez teba by to nešlo. Jasné. Ti to dobre ide? Môžeme? Skúsime? Ale je pekný. Aj ho zamýšľam. Že? Počúvaj, už sa môže aj vydávať. Mňam. Zase by sme dali veľa zeleniny a tie, ako sme dali už, tak to bude rozbité. Aj veľa zeleniny. Už teraz to má chodiť a tá ich teraz bude takto. Vieš čo? Rozdvojka stačí. Však čo, že sú len dve veci napojené. To je firma. Budú zbierať, aby vedeli. To máte super vetriny. Ahoj! Aha. Dankeschön. To je jak živé striebro, ten chlap. Rozbehaný sa musí zahrieť, však má len tyčko. No tak. Dostaneme takúto fotku. Oproti. Ale nemáš tam toto.
Snažíš, že urobíš poriadne a potom len zo zvyku už ti to fláka. Ale aj vrcha drôt sme si zatvárali. A potom konečne donesie aj oné. A čo? Keby si tam sadneš, tak ti to ide presne, vychádza nám to. Teraz? Tak čakaj! Nie, tak čakaj. Aha, tebe by stačilo, nie? Daj pac! A ty daj pac! A ty daj pac! Aha! Ja viem! Chcem vreckou. Čo chceš? Že je to pekné, pravda, Jana? Ináč je to celkom dobré. Je to pekné. Ten skriž pekne spraví aj tie písmená. Ešte ja som si toho nehovorila. S Jankou? Bacha! Bacha na mladá. Nebudem to hľadať. Musíme netočiť. Poďme sa postaviť do radu. Ja si ich tiež furt milím, ale ja vôbec neviem. Ja som prišla... Však s náma, však si s ňou bol. Si s ňou bol? So Zuzkou som nebol. Nie, a bol? No, jasné. Viete tak, my si dáme len vináča. Dobre, tak sa... Prichádzajú. Nechce ísť? Tak tu je, dobre, no ale hovor. Že ty dáš signál pánu Košťalovi, pán Košťal dá signál, Kuba začne hrať. A začneme oficiálne. A doktore, ty púšťaš. Takže ako dovolte mi, aby som v mene tých bratrancov, sesterníc, ktorí sú z tej pesovskej famílie, vás privítal na tomto stretnutí. Verím teda, že toto stretnutie je pokračovaním tých stretnutí, ktoré boli predtým, už od tej Chvojnice, cez chatu v Lehote Potačníkom a cez Kaniansky kultúrny dom a cez toto Sebedražie. A že bude pokračovať naďalej. Tak, že to bude pokračovať. Po tradícia. To svedčí o tej veľkej rodine z toho pesovského rodu, že bohužiaľ nám neumožňuje tá situácia, aby ozaj sme sa tu stretli všetci. To asi nebude už nikdy. Že každý má tie svoje povinnosti a tak ďalej, ale budeme radi, keď každý si nájde ten priestor a čas, že do budúcna sa takisto môžu stretnúť, pretože každému to srdce trošku tak pokreje, keď sa vidíme a máme nejaké vzťahy medzi sebou. Takže ja som rád, že v mene hlavného dnešného organizátora Jarino ďakujeme. Jarino, manžel, to máme celou rodinou, že sme sa tu mohli dneska stretnúť. Čo ostatné mi ostáva povedať asi tak, že každý rokom sme starší a to je aj dnešnou takou príčinou tu, čo sa na tom hlavnom stole nachádza. Takže teta Mariena tuto s tetou Kristínkou si dovolili, s Tomkou si dovolili také pohostenie, ocenenie, alebo čo by to malo byť, také gratulačné sladkosti. Takže ja by som teraz, že komu to patrí, lebo ja som na to zabudol, vy ste mi to povedali, že ten má to, ale ja už mám tiež svoje roky.
Nemyslíte si, že ja... Áno, ja už mám po sezóne. Áno, vítame medzi sviatkami. Áno, takže nech sa páči, Totky, uvedte to. Čo tu všetko je? Imko, Alenko, Ala, Ivan. Ja. Povedz, čo mám mačkať. Len drža sleduj. 5 rokov spolu nažívania, áno. Áno. Počkaj, ešte aj odo mňa tak. Toto je na 50 rokov. Ďakujem pekne. Veľa. Šťastie z tejto plastičky. To my tých vítame medzi nás. A majú rok. Oni majú len rok. Dobre, Miška. Dobre. Takže mladým niekto vydrží a starým takisto. Niekoľko sa môžeme stretnúť. No a nejaký prípitok by to chcelo. To znamená, každý keby si zobral, tu je hnedé, tu je čo? Domovina vodka. Domovina vodka Fernet, každý si zoberte nejaký štamprlík, nech sa páči. Tí starší Totky, začnite. Na budúci rok. Minimálne títo všetci, čo sme tu a potom ešte aj viac. Plus všetci ostatní, ktorí nám tu chýbajú dneska. Takže aby sme sa opäť viac je povolené. Áno, viac je povolené, menej zakázané. Guláš, ktorý sa bude okamžite podávať, takže nech sa páči von. Tu sú vecká v tejto miestnosti. Čakuje sa tu pivo, nealko, kto, čo chce. Ja ti donesiem. Poď. No a starkému by si mohla zaniesť. Starkému zanesiem, keď mi dajú. Máte kde? Tam sú na stole, na stole. Ja aj dobre, Janky, vidíš. Aj tie utierky. Pehacie. Dobre, Kde dosedí? dober to, no. Dobre, Lepšie potom mi je to takto tam. No hej, potom Starším zanesiem, že keď si sa... a ostatné budeme... Môžem zobrať a niesť, či ty to celé odnesieš? Ja to odnesem celé. Hej. Zobrať.
však byla dnešní první. Jak to ten chce žone, žera nebulíky obrýt. To dávame k sebe, ale teraz sama pena ide. Ja to tam nie. Je horúce. Jaro. No, Jarina. Jarko, ako už volá? Andrejko. Dáte si volá? Ideme dať? Čo ste Jarkovi a Andrejkovi? Neboj sa. Ja som bola aj viackrát aj v Nutre. A tam sú vlastne všetky tie Ja si toto nechám, berem toto aj ja tam. To boli muzikály a mi to akože celkom ľúbilo, aj keď tam tancovali, spievali a keď tam tak bolo. Kde máš vlastne brala? Doma. Čo ma rodí? No, na prdy. Máš klavír. Má vás pozdraviť všetkých. Tak príkladom z toho to poviem. Má vás pozdraviť všetkých. Ďakujeme. Hladí sami, som sa páči, že reje sami. Hladí sami, ďakujem. Zuzka, ty si nedáš ešte jednu? Nie, čo si sa ide vydajú? Tam na zdravie. Ahoj. Čau. Na ti 25 rokov teda. Nemám to vydrží, Juko. A som minimálne ďalšie 25. A že aj tiež. Ďakujeme. Si kúpil veľkého hada, takého albína, toho kráľovského pitona, alebo čo také hovado veľké. Na drbe sa beha s tým pokrčme. A čo mám červený vlas? Vlasy. Mňa nemusíš. A tak aj oco je do radu, no však no. A mňa ani nepozná. Sovietské komando, ahojte. Vítajte. Lebo ideme sobať. Maruška. Nazdar básnik. Čau. Si nepamätáš, čo? Pamätáš? Jasné. Čo to? Ivko, ahoj, už si to aj vy? Čaute. Dení stávali na príberte 6. Teraz 7, 6. S Jojom. Oni ťa len zdravia. Nie, tu sa nepije vôbec. Práve sme športovali. A športovci nepijú. Áno. Málo. Priznaj, že sa všetci Že už sa začína smievať. Tak. A všetci hráme fér. Vieš čo, Ja ťa skopnem. jedna dolabaná noha nebola. Iba vyklobené nejaké ramena. Rýchlo nabehnite. Že sú tam obrázky? Ešte zo 2 hodiny, kto sa chcete pofotili. Ešte raz? Že teraz pôjdeme po femili, či komplet ešte? Či nie? Ja mám jednu dobrú a najde... Dobre, a ešte my. Dobre. Modrá je dobrá. Ticho, som Kašľadívame. Furt dopredu. Ja už neviem. No utekajte, utekajte tam. To sme všetci.
To sme všetci, hej? Jasné, aj Akurát, ešte vnútra to spolu. Ešte start. Peťková. Hotovo sú? Musíte počkať. Nemá kľúče. Ale nie, ona sa neodlučí. Ale kde je? Len tam. A prečo? Ukáž Tomko? Zavolaj ho. Však nemohli, však dobre všetci. Ahoj. Jojo, čau. Ahoj. Brate. Majka, čau. Ahojte. Violka Hino je. Aha. Tam je. Je tá Violka. Už odchádza? Vidíte? Na to pánky. Však toľky, keď si ťa tak Môže fotiť, môže. Takto. Kde tam už všetci? Na teba sa čaká. Janko, kde máš ženu? No vidíš. Moju, áno, minerálku moju. Nevadí. Naše koláriko tu je milión. No co nové v Nitre? Nevie. Bola šikovka. Ale Nie, my sme brali ohľad. Ináč by sme ju prestrelili, ale oni nebrali ohľad. A to je to, že oni palili jak blázni. My sme tak si došli. Však my... Som bola v bráne. Skoro ma zabili 3 razy. Je tu chleba, tu je chleba. To je ten Šarchan, čo chodí 90 stupňov po Dubnici. Takto si ho natočím. Že si 4 poháriky capol predtým, ako sem prišiel. 90. Počul si minule, keď som na teba trúbil? Ja som ti to musel. Nie je taká šúfalka. Vnútri. Guláš je aký dobrý. Vynikajúci. Dobrý uvarený. Daj Michal, ja Vynikajúci. Daj. Ale otca by sme mali dostať nejako jesť. Čo ešte nie je dole od rána. Jedol. Čaukočka. Taký majú Jovi do kamery. Aj papa. Maruš. Nemu papa. Už mi zakývala. Ako žabce? Počkaj, ešte si Jemka sadne. Dobre. No. Tak rýchlo si ja prosím, keď... Tak rýchlo si ty prosíš? No teda, ešte si prosíš. Aj ty chceš? Veď ja tiež ísť tak rýchlo. Tak rýchlo, ja čo? No potom si dáš, tak teraz ako roztočuješ. Aj potom mám pri sebe. Ale dávajú dobrý sír na fajčerinku. No a napísa. Austrálsky, ovčí, neviem. Ale sa pokazila. Taký dobrý, reku ak chceš. Odlož mi. No to idem odlož. Si sa tam potknem. Pôjdeme na sír. Dáš sa? No. Tak. Váška potom bude skúšať po tebe. Že nemala karty, tak by mohla vylúčiť. Však to práve. Ja som mu schválne dostal do brány. A ja som musel aj pískať za ňu. No vidíš to. Pískať. Ale hovorí, že zle ste pískali. Že ani píšťalku si... Malý pískal. Ja som dobre pískal. Ja som len fauli pískal. No Pavli. No ja som hovoril, že lepšieho brankára nemohli nájsť. No, takého obetavého. Žena zakiaľ sa nadýchla a pískla. Nie. No, na zdravie. Ludvík. Kde si? Tu máš. A ešte Peťo tu, či Palino bol.
Asi mu nedá. Palino je za volant už. Nie je za volant? Nie, ona šoferuje. Ona šoferuje. Tak potom Chlapi, však aj pí 5 chytí. To som ešte nepil. S brusnicami. Počúvajte, chlapi, toto je také... Na zdravie, Ludvík. Na zdravíčko. Všetko dobré. Trenčiarsky na zdravie. Na zdravie. Mirka, aj tebe. Všetkým. Aj všetkým. Aj za to, že som mu nerkopol. Ale ja som mu nechcel. Chlapci, vonku je lepší vzduch. Áno, ale... Ale točí nás kamera. Ale tam nelievajú. Keď mal dneska výročie toho sobáša, 25-ročné. Zdravia, veľa šťastia, veľa Sama pokopy. Na to prizdala. Toto až bude niekto zase počuť. Zoberiem ťa za slovo, Jožko. Že čo? Že čo? Že keď nebudem vládať sa príde... Si ťa príde zahrať. Zajtra ráno môžeš prísť. Dopije rušku do slivku. To je marhula toto. Ozaj, marhula. Tak, chlapi, pozor na to. Vy musíte byť bez vrások. Dá si slivku alebo marhulu? Ivo, marhulu alebo slivku? Čo? Slivku alebo marhulu? Skús! Kúsok! Nová generácia. Joj! Ja ho trafujem. Gól! Ahoj. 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 Nemajú. Počkaj, to je vám sa očistávalo.